What's up, boys and girls? A dnes vám ukážem asi tú najepickejšiu hru, ktorú som kedy videl. V živote som nevidel nikoho dať taký výkon ako práve Bubáka v tejto hre. Keď toto, sľubujem ti, pokiaľ toto nebude jedna z najlegendárnejších hier, ktorú si kedy videl, tak už neviem, pretože ver mi, že toto bude stáť za to. Poďme sa pozrieť na to prečo. Hneď na začiatok, prečo táto hra je dôležitá. Táto hra bola posledná Bubáková šanca, aby sa dostal na Dreamhack Extra. Čo k tomu stačilo? Aby vyhrali a dali 20 kilovku. No a povedzme si pravdu, vyhrať a dať 20 kilovku v poslednej hre nie je zrovna jednoduché, ale bavíme sa tu samozrejme o Bubákovi, že? Čiže ako čo je pre neho nemožné. No lenže čo sa stalo je to, že Vajzovi to padlo. Čiže Nepso a Bubák boli v situácii, kde boli iba dvaja na triach a museli dať výhru s 20 kilovkou. Tá situácia bola tak vriti, že som sa rozhodol na streame stiahnuť stávku, kde ľudia mohli votovať, či Bubák vyhrá. Pretože už som myslel, že OK, povedzme si pravdu, aj keď aj Bubák je najťák, aj Nepso jeden z najlepších hráčov momentálne na 10-1, čiže niečo vieš ako na vysokej úrovni, tak je to skoro nemožné. No lenže Bubák začal hrať úplne iným štýlom, než hrá normálne. Oveľa agresívnejšie, bez toho, aby sa čohokoľvek bal a pušoval každý fight. Je pravda, že mu to bolo trošku jedno, pretože to bral tak, ako keby to rovno prehrali, ale práve to bolo to, čo ho maximálne motivovalo. Všimni si, že vôbec nehrá defenzívne. Hrá úplne naplno. Bez čohokoľvek, čo by mohlo chybovať. Čiže ide rovno na to. A to bola podľa mňa jedna z vecí, ktorá tým chalanom práve tak strašne pomáhala. Tu ho vidíme, ako sa rovno snaží pušovať tým nad ním, čož bol práve Šúra. A hneď na to tam máš Serxnyho. Pozri, čo sa s ním stane. Sprejú ho do chrbta. Bubákovi to je úplne jedno. Bum, ďalší nok. Dvaja noknutí iba v priebehu jednej sekundy. A rovno Bubák ide na tretieho. Bez toho, aby sa dohýlil, zbieral veci, rovno ho pušuje. Tu bola situácia, kedy mohol trošku prehrať, pretože išiel na NMAK, ale nebal sa VK-u. Vezmi si neskutočne agresívna stratégia. Bubákovi to už v tomto bode bolo jedno. A to je podľa mňa jedna z vecí, ktorá mu tak strašne pomáhala k tej výhre. Alebo respektive, ktorá mu mohla pomôcť tej výhre. Pretože vidieť ho na takomto štýle, čo väčšinou hráva proste fakt ako, povedzme si pravdu, Mongral alebo podobne proste, kde hrávajú fakt ako dosť agresívne, ma zároveň aj trochu fascinovalo. Všimni si, tu si ide rovno urobiť fialového spasa, mal niečo do začiatku. Hore pôjde rovno vyfajtiť to, čo padlo na Stronghold, momentálne tam je Zilx. Pozri na Bubáka. Už skoro Zilx som mal po hlave. Idú neskutočne dobre. Všimni si, že z tých 112 bodov už majú 118, ktoré mali na začiatku. Už majú hneď skok. Na to, aby Bubák postúpil, museli mať okolo 170 tuším bodov. Čiže ako ešte ostáva tak okolo 50 bodov na to, aby kešli. Na postup bolo myslím nejakých 164. Zilx teraz bude fajtiť s Beepom, už bude tiež mimochodom celkom zaujímavý fight. A Bubák sa vrhne na to. Bubák aj Nepso mali dobrú výbavu. Ako aj sám uvidíš, no a Bubák už si píše kill. Nepso má momentálne P90 a modrú pumpu, čo je podľa mňa tiež veľmi dobré. Pozeraj, jak Bubák ide agresívne. Vôbec sa ničoho nebojí. Bavíme sa o tom, že sme v turnaji a Bubák to VK-uje, ako keby to boli arenky. S tým, že mu to je úplne jedno. No ale to, čo sa stane v priebehu týchto hier, je ešte viac fascinujúce. A práve tuto prichádza. Fight už, jak vidíš, teda tak Bubák má fialovú pumpu. Od tej doby sa nič moc nedialo, čiže som trošku preskočil, aby ste boli v obraze. Teraz momentálne máš fight medzi tromi, kde Bubák pušuje Pučiaka a Pandetu, čiže tiež to sú zaujímavé fight. Všimne si, jak Nepso inštantne zabera high, Bubák to pušne z low groundu, aby boli chalani obklúčení z oboch stran. Bubák v 1v1 na situácii proti Punčakovi. Ó, vidíme krásny VK. NMAK stále zdrhá dohora, zatiaľ čo si Nepso už poradil teraz s Pandetou, tak Bubák stále fajti tohto. Vidíme, že tento bol taký líder ich týmu, pretože zrovna ten Punčiak bol najsilnejší, ale keďže už si Nepso poradil s tými dvomi, tak doby tretieho pre neho nebol problém. No a práve tu sa stane jedna z najzaujímavejších vecí, čo som ja videl. Bubák dostane hlavu. Ale to nie je ináč tá jedna časť. Všimni si, teraz sú v extrémne ťažkej situácii, pretože Bubák momentálne dostal hlavu. A tým je, čo i len by si kameňom dohodil od nich. Pozri sa, jak blízko je tým kolo nich. Tu vidíš, jak blízko sú. Kalani sú hneď tu. Keby sa ich rozhodli pušnúť, prakticky by vyhrali. Pretože Nepso a Bubák by museli fajtiť sami. Chvála Bohu, ale Nepso Bubáka dvíha, zatiaľ čo ich nikto nepušuje ďalej a chalani sa rozhodli ísť. Vieš, čo sa stane? Bubák si popne miničko, lenže niečo sa v tej situácii stane. Bubákovi zrazu zazvonil telefón a volá mu kurier s pizzou. A volá mu, že som pod podchodom, mohli by ste dojsť? A Bubák 8. poschodia
bez výťahu musí dobehnúť dole po pizzu a ísť naspäť. Zatiaľ zakričal, ja som bol mimochodom v hovore, zatiaľ zakričal Nebzo mi nech ho kryje. A Nebzo, čo robíš pre Boha? A on že, hneď som tu. Ty si objednal pizzu počas cash cupu. V poslednej hre ich cash cupu Bubak beží po pizzu. 8. poschodia. Zatiaľ Nebzo samozrejme pikuje, aby to nebolo nápadné, že nerobia nič. Chvála Bohu, tí, čo ich nokli, keby ich pušli, by ich zabili. Pretože Bubak vôbec nič nerobil. Bubak musel dobehnúť po pizzu. Takže Nebzo pozerá okolo a dúfa, že ich nikto nestretne. Samozrejme mali šťastie, pretože okolo nich už nebol nikto. A to bola podľa mňa tiež jedna z vecí, ktorá v tomto zápase hrala veľkú rolu. Bubákovi to trvalo okolo, no povedzme tak 5-6 minút, než dobehol, samozrejme, to poschodia hore a zase to trvalo tak cca 5-6 minút. A tu už sme sa dostali do situácie, kedy Bubák späť, dohýlil sa a vybehujú ďalej. No, lenže ver mi, že toto nebola jedna z vecí, ktorá ma zaujala. Ešte tu je niečo, čo je podľa mňa ešte extrémnejšie. Bubák momentálne dolutie, nemá ako bodiť, čo mu nechali. Všimni si Bubákovú výbavu, momentálne. Fialová pumpa, zlatá skara, modrý luk. Zatiaľ, čo Nebzo má pri sebe, poďme sa na to pozrieť, Nebzo má pri sebe fialovú pumpu, modrú M-ku a zase sting luk. Bubák sa rozhodol s Nebzom, že budú pušať hoci koho okolo nich. Pôjdu maximálne agresívne, pretože vedia, že tie kily potrebujú. Bubák má momentálne 4 kily, Nebzo má momentálne 4 kily. Ich gól je dať cez 20 kilov a win. Potrebujú, konkrétne zistil som si to, 164 bodov na to, aby postúpili. Ani nie, možno tých 162. Krásna hlava od Bubáka. Mochorom bolo to na 340 metrov. Lenže to dávali iba preto, aby, vieš, nesprejovali. Tak vyzerá to, že chalani si budú musieť trošku poradiť, pretože ako povedzme si, mať Bubáka pre sebe obzvlášť je dosť ako extrém. Ojoj, snažia sa ich sprejovať, ale keď vidíš správne, tak Bubák pušuje dve týmy naraz. Ten Insta to je jeden tým a tá Egrl to je druhý tým. Čiže dvoje týmy naraz. Egrl sa otvoril, samozrejme dostal inštantne dve hlavy, čiže bez šance pre neho hoci čo urobiť. Sa ho snaží týmeť zvihnúť, ale Bubák to rovno vie a sprejuje ho. Tým ešte v zóne, lenže miesto toho, aby do nich išli, tak Bubák pôjde ešte jeden tým, ktorý tu bude mimochodom na blízku. A to sú práve títo. Nebzo tam fajtí proti Rakovi, takže tu vidíš ten VK. No, Nebzo 5 kg, Bubák 5 kg a vyzerá to, že za chvíľku si pôjdu po 11. Zatiaľ, čo Bubák fajtí proti jednému, už strieľa po druhom, chápeš? Neskutočný multitasking. Strieľať po jednom a zároveň fajtí druhého. To dokáže fakt len Bubák. A tu vidíme nok. Samozrejme, že ho shakeli, čo označilo dvoch NMA-kov, po ktorých potom Bubák mohol ísť. Čiže keby sa niekto pýtal, ako to, že Bubák hneď vedel, kde je týpek, tak ho mali shakenutého a Bubák ho mal zvýrazneného. Chceli po ňom samozrejme ísť, ale už bol dosť ďaleko a zdrhal s papričkami, čo len sa dalo. Čiže Bubák sa snažil ešte po pár posledných výstrelov, ale už to bolo bez väčšej šance. Pretože predsa len, keď niekto zdrhal s papričkami. Hoci koho videli in-game, rovno zabili. No a tu bola situácia, kedy Bubák teda išiel dopredu, rovno išiel niekoho piknúť. No ale to najzaujímavejšie, čo sa stane, nabehne cca až v chvíli, kedy prídu movingy. Dlhšiu dobu už sa tu potom nič nedialo, prakticky vieš. Jediné, čo bolo také, je to, že Bubák tu píkoval, vieš, popri celom triu, ale to ešte nebolo to zaujímavé. To zaujímavé prišlo až v momente, kedy Bubák z ničoho nič dostal nok. A to bolo presne teraz. Pozeraj. Vykejujú jedno celé duo. Krásne spracovanie Bubáka na Nike. Už vykejuje ďalších dvoch a sleduj. Z ničoho nič Bubák dostáva hlavu. Toto je práve situácia, kedy by celá hra mohla byť prehnaná, pretože Bubák je noknutý, Nebzo je sám v situácii proti trom, lenže rozdiel je v tom, že aj nad nimi sú noknutí NMA-ci. To znamená, že popri tom, aby teda chalani sprejovali Bubáka, tak miesto toho sprejovali ten tím, ktorý bol nad nimi. Čož prakticky bola v tej chvíli Bubáková hlavná záchrana. No a čo sa teraz stalo ďalej? Nebzo teda dvíha Bubáka, ďalší tím už ich ide pušovať, hej. Práve to bolo to, čo ich zachránil. Pozeraj. Bubák zobral a mal svoju poslednú rybičku. To znamená, že Bubák má momentálne 70 HP a 50 shieldov, pokiaľ si popne minička. A nestačilo by to na to vykejovať tie tria, lenže v tej situácii sa stalo niečo, čo potreboval. Ten tým, ktorý dobehol, sa ich rozhodol vykejovať. A skočil im presne do boxu. Čiže Bubák si dal jednoduché dve kily. Čo mu kompletne dobilo HP. Naházali si ich sebe a mali celé duo. To znamená, že Bubák si v pohode popne medkit a vďaka tomu dole bude mať 50 shieldov. No a to najzaujímavejšie príde až teraz na konci. Pretože pokiaľ by boli traja, to už by sme mali 100% win. Dvaja, už sa bavíme o tom, že je to hard. Lenže to, čo sa stalo tu, obzvlášť pozeraj, čo sa deje u Nebza. Nebzo bol noknutý vo fajte proti trom. Čiže Bubák je odteraz na všetko sám.
Bubák ako jediný teraz bude musieť bojovať proti triom. Vieš, čo robí Bubák? Bubák sa nasral z plnej sily, čo mohol. A začal hrať tak agresívne, ako si videl na začiatku. Teraz ho vidíš vykejovať celé trio. Bubák je momentálne proti trom a vykejuje ich, pozeraj. Chalan mal šťastie, že prežil. Druhý chalan sa ho snaží prebildiť, Bubák mu dal za 100. Ešte ten predošlý, s ktorým fajtil, sa stále musí hýliť. Všimni si to. Chalan nad ním má 60 HP, pretože Bubák po ňom ide mega agresívne. Bubák si zaistil high, lenže pôjde trošku nižšie, pretože nechce, aby ho chalani podkopali. Samozrejme sa o to chalan snažil, lenže dostal instantný spray od Bubáka. Už asi im došlo, že pravdepodobne nebildia proti nejakému začiatočníkovi, pretože povedzme si pravdu, kto by dokázal držať celé trio na buildoch? Momentálne 132 bodov, ale potrebuje tých 164 na to, aby postúpil ďalej. No, teraz pozri. Teraz momentálne vidíš troch v boxe. Vidíš v boxe práve tých troch, o ktorých sme sa bavili. No a vieš, čo robí Bubák? Troch naraz vykejuje. Povedz mi, kde si preboha videl takúto situáciu, keď nie práve teraz. Aby niekto vykejoval troch naraz. Wow. Pozeraj. Za toto ja obdivujem Bubáka. Prakticky chaláni nemajú šancu, pretože ja som v živote nevidel niekoho vykejovať troch naraz. Takže to ako fakt klobúk dole. Bubák si drží haj s tým, že má posledných 110 materiálov. Vezmi si, na triach, turnaj, posledná hra, čo je väčšinou tá najviac staknutá. Ešte doteraz ostáva 28 ľudí, a to mi uchodom pozri napravo, aká je maličká zóna. 14 tímov a Bubák si sám drží haj. Ktokoľvek, keby ho pušli v triu, by ho mohli prebildiť. Pozri, ktokoľvek sa len približí k haju, dostáva inštantný laser od Bubáka, čiže nemajú ani šancu sa dotknúť haju. Wow. Práve za toto ja si myslím, že Bubák je jeden z najlepších hráčov. Pretože povedzme si, kto iný by toto dokázal, keď nie on. Vidíme hlavičku za 62. Chalan sa snažil ohaj, lenže Bubák to inštantne retakeol späť. Jediný, s čím má Bubák problém, je momentálne to, že má jeden build left. No a povedzme si pravdu, držať haj s jedným buildom nie je zrovna jednoduché. Čo by ho momentálne zachránilo? To je kill na blízko, aby od niekoho pobral materiály. A vidí Kizáka, ktorého by mimochodom mohol teraz pušnúť. Ó, Svepty dostáva laser. Skoda. No, a tu vidíš, ako Bubák napravo pod ním videl enemáka, ktorého by mohol zabiť. To je práve ten kazák. Prebieháva druhý. A Bubák nestíha zobrať materiál. Si ho zobrať len zlaťáky. Práve to je to, čo Bubákovi pripravilo pozíciu haju. Pretože už nemá materiál, s ktorým by ten haj udržal. A povedzme si, na triach to nie je zrovna jednoduché. Aj keď sa Bubák snažil držať haj, tak už si všimol, že nad ním už niekto je. A snažil sa ho aj síce podkopať, ale vedel, že to už je o ničom. No, pozri, čo sa bude diať ďalej. Bubák má momentálne 13 kg. No a pred sebou vidí kazáka. Ten zdrhol len tak, ostalo mu 10 HP left. Bubák si popuje minička. Snaží sa popnúť medkit na movingách, kedy zóna tesne je za ním. Jedine šťastie, že toto vyšlo fakt. 495 nábojov do skary. 28 do luku, ale luk už momentálne nevyužije. A 148 do pumpy. Povedzme si, skoro full na všetko. Jediný, čo je problém, je u neho materiál. Tak. Hit za 27. Musí si dať pozor, aby ho nad ním nikto nevylejzroval, keď sa chalani snažili. A Bubák je momentálne na low grounde. Duo ho prekvapilo, lenže chalan inštantne dostáva hlavu a Gazix teda padol na Bubáka. Bubák prebiehuje duel. Hajbe, noknutý. Jaza, výkej od Bubáka. Ďalší nok. Pozri na tým, jak drží duo. S tým, že Bubák stihol pobrať materiál okolo, aspoň to, čo z neho vypadalo. Oh, ďalšie duo, ktoré nemá šancu proti Bubákovi. Bubák pobral materiál, ktorý z neho dropol, momentálne na 500 materiály. Teammate mu kričí, že Bubák máš materiál buildi. Je Bubák momentálne na 500 matre. 17 kg, posledná hra, 157 bodov. Chýba mu posledných 6 bodov do toho, aby kvôlol a mal aj cash. Damage za 40, snaží sa, 20. A umrel nakoniec na HPčka. Čiže Bubák skončil. Pre tých z vás, koho by to zaujímalo, tak Bubák nakoniec skončil dosť nepriaznivo na 178. pozícii so 157 bodmi. Keby tú hru vyhral, postúpili by ďalej. Keby to Vajzovi nepadlo, postúpili by ďalej. Keby Nebzo nedostal výkej od troch, postúpili by ďalej. Všetky tieto okolnosti teraz stáli Bubáka miesto v turnaji. Ale aj tak si myslím, že to bola jedna z najlegendárnejších hier, ktorá bola. Takže ako ver tomu, že
fakt táto hra za to stala. Mňa by zaujímal tvoj názor, či mi ho určite napíš dole do komentárov. Čo si myslíš? Páčila sa ti táto hra? A hlavne štýl, ktorým ja komentujem, pretože mám v pláne podobných vecí robiť viac. No a to by bolo pre dnešné videjko všetko. Určite čekni Bubáka, dám odkaz na neho do popisku, čiže pokiaľ chceš vidieť viac od Bubáka, tak určite si pozri popisok. A v prípade, že by si ma chcel podporiť, tak nezabudni zabehnúť do item shopu a dať si tam kód Halien. Obrovské díky každému, kto kód Halien má, pretože ver mi, že mi to neskutočne pomáha. Ďakujem a snáď sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Ahoj!